Jdeme. Určitě. Bola. Hej, v podstatě rychle to len zľahčujú a sprístupňujú tie skoky, lebo tam som si teda nedovolil tak pustiť. Toto je pekná plasa, že my ideme skôčiť, ne? Áno. Čo? To je na takové lásky, tak jak vidíte. Áno. Kto to tam bude dnes, preboha?
Já vím, že poběžu já. Budeš povzbudzovat, čo? Na takéto niečo určite. Hej. Neviem. Jak na můj bajk? Cel si velký skok, tu ho máš. Áno. Tento posledný som trošku prepočítal. A sem to donesieme, to je bez problémov, ale je to bližšie ako hentam. Ne, hore sa nemusíme jebať. To nemá zmysel. Tento úsek je tu úplne v pohode. To je pekné, ale henty jumpy to má. Tie sú brutálne, akože henty skoky to... A to fakt musíš mať aj naladené a vedieť presne dobrú rýchlosť, nepribrzdi tam moc. Tak, tak. Ideálne mať niekoho pred sebou, kto ťa povedie, že ako rýchlo máš ísť, aj tak ešte mať riadne gule. To by som musel byť úplne ukážnikovaný. Fľaša vodky a ideš. Plus 30% k odvahe.
Aha. Tak asi netadial to. Vidíš tu brázdu? Som to zobral rovno na strom. Tento spotok je tu krajší. Brutálny. Táto posledná časť, tretia. Tak, dobrá. A na tie tri skoky, čo som sa neobrazil. No to si píš, tie boli obrovské. Na to sa máme pri veľmi radi.